Pozrite, pekné dievča vyhadzuje rastliny. Počkajme, kým odíde, než ich pozbierame. Toto je peňažný strom. Všetky listy opadali, ale kmeň je stále zelený. Toto je typický prípad zhutnenia pôdy spôsobeného dlhodobým zalievaním iba obyčajnou vodou. Pôda je tvrdá ako kameň. Najjednoduchším riešením je čierna voda. Vezmite polievkovú lyžicu čiernej vody a zriete ju v litri vody. Pôda sa rýchlo stane úrodnou, kyprou a dobre prevzdušnenou. Zlepšuje kvalitu pôdy, zabraňuje zhutneniu a podporuje rast rastlín. Je ideálna na presádzanie alebo na pomoc pri zotavení rastlín zakúpených online. Pozrite sa na tieto papriky. Boli zasadené už dlho, ale nerástli. Sú nízke a listy niekedy žltnú. Ak sa s tým stretávate, nebojte sa. Teraz existuje čierna voda bohatá na draslík. Reguluje pH pôdy, zabraňuje zhutneniu pôdy a rastu plesní a zlepšuje úrodnosť pôdy. Len jedna polievková lyžica stačí na prípravu veľkej nádoby hnojiva a je bezpečná a neškodná pre vaše ovocie, zeleninu, kvety a rastliny. Toto je čierna voda na podporu explozívneho rastu rastlín. Len jedna malá polievková lyžica stačí na prípravu veľkej nádoby hnojiva. Polejte svoj peňažný stromček na podporu rastu, alebo polievajte svojho rajského vtáka, aby zostal zdravý a živý. Je to aktivátor pôdy, ktorý zlepšuje kvalitu pôdy. Vhodný pre sukulenty, kvety, ovocie a zeleninu. A čo je najdôležitejšie, je jednoduchý a cenovo dostupný na použitie. Rastliny nemôžu rásť, ak je pôda zhutnená. Pri polievaní zeleniny jednoducho pridajte malé množstvo. Je to aktivátor pôdy obsahujúci 50% aktívneho draslíka, ktorý uvoľňuje zhutnenú pôdu a pôsobí ako prírodné aktívne draselné hnojivo. Poskytuje vysokokvalitný doplnok draslíka, so zdravými koreňmi môže vaša zelenina prosperovať. Obsahuje tiež mnoho prospešných baktérií, ktoré rozkladajú organickú hmotu. Uvoľnite živiny a zvýšte obsah organickej hmoty v pôde. Polievajte svoje rastliny každých 15 až 20 dní. Vďaka tomuto dvojitému benefitu sa pôda stáva kypršoj, čím sa eliminuje potreba presádzania a zvyšuje sa jej účinnosť. Ako hnojivo sa bude vášmu ovociu a zelenine dariť. Platforma momentálne prevádzkuje akciu. Ak radi záhradkárčite, skúste pridať lyžičku do fľaše. Máte záchrancu rastlín. Je perfektný na polievanie všetkých izbových rastlín, podporuje rozvoj koreňov a posilňuje nové výhonky. Je obzvlášť dobrý na starostlivosť po presadení, len malá lyžička vystačí na veľké množstvo vody. Polievajte ním nekvitnúce krivie, kamélie bez púčikov, peňažné stromy so žltnúcimi listami alebo rastliny s odlistením. Funguje pre všetky rastliny.